Dobrý deň. Ja som dneska pozeral do toho programu, tak to vyzerá, že asi jediná prednáška, ktorá trošku presunie ten open source software do takého reálneho života, ktorý si viete aj chytiť do ruky. A potom, kto budete mať na konci prednášky záujem, že o čom to je, tak môžete si to prísť pozrieť, že reálne, ak to aj vyzerá, ako jedna z možných apliancií. Prednáška bude venovaná pfSense, čo je vlastne open source firewall, ale založený na BSD distribúcii, tiež open sourceovej v podstate. Mnohí to možno poznáte. Poďme ďalej. Ja sa ešte na úvod predstavím. Moje meno je Erik Kirchner. Ja som zakladateľ spoločnosti Rackscale. Bolo tu dosť povedané o cloud computingu, sa tu hovorilo a tak ďalej, čiže my už o tom nerozprávame, ale my to reálne robíme, čiže Rackscale je slovenská cloud computing firma, ktorá poskytuje infraštruktúru ako službu aj medzinárodným firmám, nielen v rámci Slovenska, ale aj vo svete. Čiže ak budete mať otázky potom aj na túto tému, tak veľmi rád zodpoviem z reality. Prečo som si zvolil túto tému, čo sa týka firewallov? Mnohí už určite v Linuxoch používate IP tabely a možno mnohé iné, alebo poznáte rôzne iné distribúcie typu IPCOP, Endian a firewallové a tak ďalej. Ale napríklad v posledných dňoch dozaznelo, doma používate väčšinou každý nejaký Wi-Fi router, niečo, čo vám dá T-com Orange alebo nejaký poskytovateľ, nejaké malé zariadenie za 30 eur, nejaký Linksys. No a napríklad to sú vlastne firewally alebo apliancie, kde môže byť použitý aj takýto software open sourceový. No a napríklad tie komerčné, to, čo robia, alebo to, ako vás chránia, tak tu je príklad, hej, že vidíte, že nejaký Linksys alebo nejaké TP-linky alebo kto sú proste zrazu hackovateľné alebo sú proste napadnuté a vaše de facto routere alebo doma Wi-Fi zariadenia slúžia ako botnetové siete alebo ja neviem čo všetko možné, hej. Čiže toto je vlastne dôvod, že prečo tento pfSense a prečo táto prednáška. A tu je ešte linka na tú stránku, na DSLSK, kde bolo o tej kompromitácii písané. No trošku sa vrátim k tomu pfSense konečne. Čiže je to vlastne firewall a firewalling a router platforma postavená na BSD. Už sa vyvíja veľmi dlho, od roku 2004, momentálne to vo verzii 2.1. Veľmi dôležitá vec je, že ona je distribuovaná na mnohých platformách, alebo viete ju použiť na mnohých platformách typu, že inštalácia z CDčka. Toto sa asi najčastejšie používa, keď by ste to chceli inštalovať do virtuálny firewall, alebo na nejaké PC-cko, ktoré má 2-3 sieťové karty a tak ďalej. Memstick USB, v podstate to isté, čo som povedal predtým, že do nejakého pecka alebo staršieho hardveru, ale s tým, že nemusíte tam mať žiadny hard disk. Čo je v podstate veľmi výhoda, lebo čím menej točitých alebo zariadení alebo niečo, čo sa točí v počítači, tak tým je to kvalitnejšie a stabilnejšie. No a čo najviac my využívame, teda aj u nás vo firme a pre našich zákazníkov, tak sú vlastne platformy ako NanoBSD s podporou VGA, čiže vie konzolu vám vyhodiť na monitor, alebo len cez sériovú konzolu, čiže cez sériový port, čo je v podstate tento príklad, hej, že tu je vlastne celý pfSense nainštalovaný na compact flashy a v podstate nemá to žiadne VGA, nič, čiže čaká rovno na sériovom porte, kde sa môžete pripojiť a urobiť základné nastavenie v podstate. Čiže veľmi dôležitá vec. My používame aj to LiveCD v prípade, že
zákazníkovi inštalujeme napríklad PFSense firewall ako virtuálny firewall v cloude, hej, čiže má u nás virtuálne servere a pred nimi má vlastne tento PFSense a ten ich chráni vlastne od internetu, hej, alebo ich oddeluje od internetu. Aplikácie, že ako je možné tento PFSense vlastne firewall alebo ten software využiť, hej, čiže najdôležitejšia vec, čo mňa veľmi teší, že tu je veľmi jednoducho spravená a netreba nad tým, není to žiadna alchymia, je vysoká dostupnosť, hej, availability. Používa sa na to CARP, čo je vlastne zo sveta BSD. Ide o to, že vy, keď či už budete mať dva fyzické firewally alebo dva virtuálne firewally, dokážete ich medzi sebou prepojiť, takže sú v móde active-active. Čiže keď vám jeden firewall vypadne, automaticky sa všetko presmeruje na druhý hardware alebo na druhý virtuálny firewall. Môžete si to predstaviť, že toto funguje v prípade takom, že keď sa robia u zákazníkov, sú nejaké väčšie inštalácie, kde tie firewally nie sú takáto malá škatulka, ale sú to nejaké jedno- alebo dvojúčkové rackové servere, tak keď chcete robiť veľký klastr, alebo tá firma potrebuje vysokú dostupnosť, tak automaticky dáte tieto firewally 2 a túto funkciu tam zapnete. Alebo vo virtuálnom svete, zase ako u nás, čo zákazníci využívajú, tak máme GeoCluster, to znamená, že primárne datacentrum je, alebo primárne reky sú v jednom datacentre, záložné reky sú v druhom datacentre a zákazník chce GeoCluster, to znamená, že v prípade, že primárna sajta ide dole, tak sa musí automaticky všetky virtuálne servere zdvihnúť na záložné a fungovať ďalej. Čiže aj v tomto prípade sa využíva táto availability vlastnosť. Druhá je small office, home office router. V podstate to si môžete predstaviť aj niečo takéto, kde toto zariadenie napríklad má 3x10/100 Ethernet porty a 2x USB. USB hovorím kvôli tomu, že je tam napísané 3G backup link. To znamená, že ja to ešte znamená, že do jedného portu dáte LANku napríklad, do druhého portu dáte WAN interface ako internet, do tretieho DMZ-ku a do USB pripojíte USB 3G modem, ktorý si môžete napríklad zakúpiť u nejakého mobilného operátora. A v prípade, že firewall detekuje, že WAN linka alebo internetová konektivita je stratená, tak on všetky dáta pošle do toho, do 3G sveta. Hej. Čiže v podstate máte aj zálohu. Čiže je to veľmi vhodné napríklad pre branch office, hej, že ten zákazník, ktorý má u nás, čo som hovoril o tom geoclustri, tak má aj pobočky. Tak na pobočkách má takéto routere, ktoré vlastne vyslovene to všetko spolu dokopy hrá, hej, tým, že ten aj na primárnej sajte, aj na tých branch office-och je software, alebo je firewall jedného typu, hej, lepšie povedané. WAN router, to môže byť v podstate, keď ako som hovoril, že nejaký server v reku. Wireless access point, aj v tomto prípade tu je mini PCI Wi-Fi karta, čiže viete sem dať anténku, pripojiť kábel a môžete mať z toho access point. Veľmi dôležité je ten captive portal, v podstate vie to robiť Wi-Fi hotspoty, čiže viete si tam nadefinovať prihlasovaciu stránku, vie to komunikovať na pozadí s rádiusom alebo cez LDAP na autentifikáciu užívateľov, viete mu nadefinovať nejaké policy na obmedzovanie spojení a takéto záležitosti, čiže veľmi vynikajúca vec na tieto, čo sa týka Wi-Fi access pointov. Pre nás ďalšia dôležitá vec, VPN apliancia. V cloudoch, alebo cloud computing sa veľmi bez konektivity nezaobíde, čiže to všetci asi dobre viete. Najlacnejšie riešenie je využiť na prenos dát alebo na prihlásenie sa do cloudu internet. No a biznis zákazníci všetci požadujú nejaké bezpečné pripojenia, čiže automaticky ten software v sebe obsahuje OpenVPN, čo je aj najviac používaný, IPsec,
kompatibilný s checkpointom, s Ciskom, Juniperom, čiže viete to prepojiť na akýkoľvek iný komerčný firewall, ak má zákazník u seba. L2TP, PPTP sú väčšinou Windowsácké protokoly, PPTP už je veľmi stará vec. Ale OpenVPN je veľmi silná záležitosť s tým, že ten software priamo v sebe obsahuje certifikačnú autoritu a dokonca viete OpenVPN robiť v dvojúrovňovej autorizácii, čiže aj na základe certifikátu a na základe mena hesla. Hej, je človek autorizovaný predtým, než je pustený do vnútornej siete. PFSense ako taký má aj balíčky, čiže balíčky tretích strán, čiže viete si do neho doinštalovať napríklad Squid, Proxy alebo rutovacie protokoly BGP, OSPF alebo Snort na snifovanie alebo telefónu ústredňu VoIP, hej, to mám napísanú, čiže viete v podstate tú funkcionalitu tej ústredni rozšíriť rozšíriť funkcionalitu jednoducho, hej. Treba si ale uvedomiť, že keď už chcete inštalovať tie balíčky, tak potom asi nie na takýto hardware, ale už by to malo byť nejaké PCčko, buď staršie, alebo nejaký server. No čo sa týka hardwareu, treba povedať, že táto verzia 2.1 je založená na FreeBSD 8.3, čiže je veľmi dôležité si pozrieť HCL listy, keď si to idete implementovať alebo inštalovať na nejaký hardware. Minimálne požiadavky vidíte, že sú fakt minimálne, hej, čiže 256 MB RAM a beží to. Je tu, dal som tu aj nejakú tabuľku alebo zoznam toho, že pri akom rýchlosti procesora to ako rýchlo vie ten firewall alebo aký trafik cez neho viete prehnať. Čiže napríklad toto tu má 500 MHz AMD GOD procesor, čiže do 50 MB, hej, ale zo skúsenosti vieme, že to ide aj viacej. Čiže podľa toho, že koľko je spojení reálne urobených v reálnom čase a tam sú ešte aj iné závislosti, ale toto sú približné čísla. Čiže keď výhoda ešte pri tomto hardveri poviem, že je tá, že alebo výhoda, no. Keď to porovnáte s tým, že PFSense nainštalujete do cloudu alebo do ako virtuálnej mašiny, tam je jednoducho, keď potrebujete výkon, pridáte procesor. Hej, pridať procesor dokážete za 30 sekúnd. Hej, čiže potrebujete viacej spojení, pridáte rámku. Hej, čiže tu ide o to, že napríklad každé jedno spojenie zoberie 1 kilo z rámu. Hej, čiže viete si zase na základe veľkosti rámky vypočítať, že koľko zhruba môžete mať v reálnom čase spojení prekladaných. Tu je trošku lepšie znázornený ten hardware, možno aby ste ho videli. Čiže vidíte tam 3x Ethernet, USB napájanie, sériový port, je tam slot na mini PCI a tuto dole je slot na compact flash. Na compact flashu. Hardwareové varianty tohto sú aj iné. Hej? Napríklad také, že budete mať jeden Ethernetový port a budete mať 2x mini PCI na dve Wi-Fi. Alebo budete mať 2 Ethernety a 2x PCI. Čiže môžete dať dve rôzne Wi-Fi na dve rôzne SSDčka a tak ďalej. Čiže dá sa to meniť vyslovene podľa požiadaviek. No niečo k základným vlastnostiam, ja už som možno aj o nich niektorých hovoril. Dôležité je, že je to stateful firewall. Vie robiť NAT PAD a ďalšia dôležitá vec, vie robiť traffic shaper. Čiže vy viete prioritizovať traffic na základe aplikácie, čiže on má prednastavené veci, že v prípade používate VoIP, zaškrtnete VoIP, uprednostňuje VoIP pakety. Alebo chcem, aby mi hra Quake 3, ja neviem čo, nejaká sieťová išla a bola prioritizovaná pre všetkým. Alebo poviete, že IP adresa vo vnútornej sieti táto môže ísť maximálne 10 megabitov za sekundu, hej, upload, download. Čiže viete mu povedať aj takéto policy. High availability, o tom som hovoril. Veľmi dôležitá vec v cloude, alebo v prípade cloud computingu je load balancing.
Čiže, ale load balancing inbound, hej. Inbound je, že máte viacej, ja neviem, webových serverov ako frontend, tak keď tento pfSense je ako virtuálny firewall pre toho zákazníka, tak si vie povedať, že keď mi príde trafik na konkrétnu IP adresu, tak on ho rozhadzuje na viac serverov a rozhľada záťaž. Čiže veľmi, veľmi vynikajúca vec. Outbound je v prípade toho, že máte, že zákazník má napríklad server nejaký, kde je tento pfSense ako firewall, má viac interfejsov, viac konektov do rôznych ISP, k rôznym internet providerom, tak jednoducho viete povedať, že rozhadzuj konekčný raz tadiaľ, hej, čiže rozkladáte záťaž na viac liniek. Virtuálne privátne siete, o tom som trošku hovoril, ale spomeniem Remote Access, vlastne to je, keď idete s počítačov, s mobilov, s iPadov, s iPhoneov, s Androidov, s čohokoľvek, s stavanými klientami napríklad aj čo sa týka Apple sveta, LAN to LAN, to je veľmi, veľmi dôležitá vec, čiže väčšinou, keď zákazníci majú u nás nejaké servere, tak svoju sieť alebo tam, kde sídlia, je prepojená online LAN to LAN cez internet IPsecovým tunelom napríklad alebo OpenVPN. SSL VPN, to som vlastne spomínal, že to sú tie vydané certifikáty priamo certifikačnou autoritou, ktorá je tu. Vlastne to je tá PK infraštruktúra. Má veľmi dôležitú vlastnosť pre užívateľov, by som povedal takých, ktorí nie sú až takí geekovia, že čisto command line, lebo pfSense sa dá ovládať, a to uvidíte neskôr, aj cez webové rozhranie. A on v sebe rovno obsahuje grafy, pekné kreslí, čo si len zmyslíte, hej, poviem pravdu, od počtu paketov, počtu connectionov, počtu prekladov, adries, proste všetko vám pekne kreslí a historický grafy. Dynamické DNS, veľmi používaná vec v prípade, že takéto škatulky máte, čiže keď si to pripojíte doma, ja sám doma toto používam, ešte to mám Wi-Fi anténu a keď tam zadáte DNS, tak v podstate nemusíte si pamätať, akú to má IPčku, aj tak vám to vždycky zmení. Pri nejakom, po 24 hodinách alebo pri nejakom reboote, tak si tam zadáte cez DNS nejaké meno a vždy sa dostanete cez internet na svoj firewall alebo ku sebe dovnútra domov. Captive portal, to má súvisť s tou Wi-Fi-nou, o tom som hovoril. DHCP server, to je samozrejme vec už dneska, ale dôležitý je aj relay, hej, čiže keď nechcete, aby on robil DHCP, aby neprideloval IP adresy pre napríklad Remote Access užívateľov, ktorí sa prihlasujú cez IPsec alebo OpenVPN, ale máte vo firme nejaký, dajme tomu na Linuxe, nejaký DHCP server centrálny, tak viete nastaviť relay. Spomínal som web a command line interface, čiže cez web dokážete nakonfigurovať absolútne všetko, ale cez CLI máte aj priamy prístup na shell BSD, čiže viete sa mu proste dostať až na file systém. Package management, to sú tie third party balíčky. Čo sa týka zase nejakého, tak keď sa na to pozriem z takého profesionálnejšieho pohľadu alebo porovnávania s firewallmi, tak určite to musí mať konfiguračný management, čiže musíte vedieť konfiguráciu zálohovať, obnoviť na jeden šup a dokonca si viete pozrieť aj div, čiže rozdiely, hej, a v čase. User management, spomínal som, veľmi často používaná vec, lokálna databáza, externý LDAP, radius server, certifikačný manager, to je tá autorita a mnoho, mnoho ďalších, ja to tu nechcem ani všetko spomínať, lebo toto si viete pozrieť aj cez web a skôr som tú prezentáciu sa snažil orientovať na to, že ako ten open source reálne využiť v reálnom svete, aby ste možno z toho mohli aj zarobiť nejaké peniaze alebo poskytnúť tú službu niekomu alebo využiť vo vlastnej firme. Čiže na záver už len pár screenshotov. Čiže toto je napríklad úvodná obrazovka pfSense, kde v podstate tieto spodné dva grafy sú napríklad ako widgety, čiže vy si cez plusko hore, tam vľavo vyrolujete akýkoľvek widget chcete a vložíte ho sem a toto vám ukazuje graf v reálnom čase v podstate. Toto je trafik v reálnom čase.
Čiže sú tu dva typy tých grafov. Toto je už napríklad screenshot takého dlhodobejšieho tých grafov, čo sú 5-minútové priemery. Toto je, mám pocit, na CPU, aj na vyťaženie CPU. Tuto vidíte napríklad na počet prekladov, čiže tento má nejakých 100 000 spojení reálne spravených aj v minútovom priemeri. Tu vidíte napríklad graf na počet paketov, čiže toto je momentálne nejakých 6 000 paketov, 8 000 paketov v píku, hej, za minútový priemer, hej, čiže pomerne dosť vyťažený farbou. Zdroje, PFSense zdroje. No, najdôležitejšia vec je, alebo stránka je docpfsense.org, kde nájdete, v podstate, keď nemáte o tom ani šajnu, ani páru, tak všetko sa dočítate na tejto stránke. Najdôležitejšie sú fakt how to a tutoriál. Ja sám priznám sa, že ja som prišiel z networkingového sveta Cisco a Juniper a keď sa toto ku mne dostalo, tak toto bol, hral som sa s tým veľmi a skúšal som a naozaj všetko nájdete tu, je to tam dopodrobne popísané aj rôzne scenáre, hej, že chcem OpenVPN, Remote Access klientov z notebookov, hej, z Linuxu, z Macu, z Windowsu, ako sa pripojím na toto, ako to nakonfigurovať. A máte tam videá cez YouTube, cez s popismi, proste všetko je pekné. Dôležité je, že tí, čo ten PFSense vydávajú, tak vydali aj knihy. Čiže tá kniha, keď budete šikovní tak, a usilovní, tak na internete ju dokážete si ju aj stiahnuť, poviem pravdu. Ale má niečo cez 200 strán, ale je vynikajúca v tom, že ona vám hneď na začiatku povie, že keď ten firewall nainštalujete a nič tam nie je nakonfigurované, že ako ten firewall má filozofiu, aké má automaticky nastavené závislosti, hej, že automaticky medzi inside-outside interfejsom je napríklad NATCO, ale keď máte interfejs LAN alebo inside a DMZ, tak tam už je routing, hej, čiže tam je defaultne routing, čiže potom, keď tam chcete tiež preklady, musíte nastaviť sa preklady, čiže nejaké takéto závislosti vám tá kniha určite objasní, ale sú tie manuály vo väčšine popísané aj v tom doc. Kde ho zohnať? Hej, takže hardware som hovoril, akýkoľvek môžete, kdekoľvek, staré pecka, staré servere, nové servere, aký chcete, takéto apliancie, toto je napríklad, nebudem sa tajiť, to je doska zo Švajčiarska, kúpená, je takéto, tam to chlap vymyslel celú tú dosku, vyrába sa to v Číne, ale je to distribuované zo Švajcu. Software stiahnuteľný zadarmo, hotové takéto riešenia, aj výkonnejšie, aj high availability. Ja sám napríklad robím a predávam na mojom shope, pochválim sa trošku, že napríklad z Nemecka ľudia si kupujú tie firewally. Reálne chodia do Nemecka ich šipujem. Posledný slide, v prípade nejakých otázok alebo záujmu na tému PFSense, hardwareu, ale aj cloud computingu, lebo veľa sa o tom hovorí, tak som vám k dispozícii a nech sa páči otázky. Ďakujeme za prednášku. Máme čas na nejakú tú otázku. Prosím. Troška možno tak poko, ale zaujímavé je to, že železo, to je teda klasická nejaká Intel platforma, to znamená, keby som chcel, tak si tam nahrám Debian, ne? V podstate áno. Toto ale, konkrétne na to sa pýtate napríklad, toto je AMD GOD LX 800 procesor, on je ako Intel 386, hej, čiže nahráte tam aj Debian, ináč na tej stránke výrobcu toho plošáku pcengines.sk.ch, čiže Švajčiari, tak je aj napísaný zoznam softvéru alebo nejakých distribúcií, ktoré na tom dokážu bežať alebo sú už predpripravené na beh na tom železe. Lebo zoberte si, že tie Ethernety sú tiež vlastne, čipy majú na borde,
Čiže tam už sú konkrétne, musíte použiť konkrétne driver, hej. Čiže keď tá distribúcia to neobsahuje, tak na tomto železe to nerozbehnete, hej. Ale není to nič špeciálne, hej, poviem pravdu, že není to nič špeciálne. Napríklad v prípade PFSense-u, ja som sa trošku trápil v minulosti, lebo ja už to robím cez nejakých 10 rokov, s týmito Wi-Fi kartami, hej, že FreeBSD je tiež tak trošku operačný systém pozadu, by som povedal, a tam bol problém s podporou rôznych chipsetov, čiže musel len niektoré proste fungovať s PFSense-om. Takéto niečo ja predávam za 199 eur celé. Keď je, to je bez DPH, ale keď je tam Wi-Fi, tak je to plus 30 eur. Asi, hej. Čiže, ale to je už cena, ktorá je aj akože s našou prácou, hej. Čiže ja poviem pravdu, keby ste si kúpili len čisto hardware, tak vás to vyjde na oveľa nižšiu cenu. A môžete si to sami vlastne doma poskladať, hej. A tu je dôležitá vec, že spotreba energie takéhoto zariadenia sú 4 W. Oproti tomu, keď to dáte na pecko a tam máte spotrebu 300 W, to je prvá vec. Druhá vec je, vôbec to nemá žiadne točivé zariadenia, čiže vôbec to nehučí, čiže je to úplne tiché. A tým pádom je to veľmi, veľmi stabilné. Ja poviem za ten čas, čo toto riešim, lebo na tomto hardveri nerobím len firewall, ale napríklad aj telefónne ústredne, čiže aký software tam dáte, tak toto bude robiť. A mne sa za ten čas ešte ani jeden hardware nevrátil, že je vadný. Proste to ide, to je skala. To zapnete, dáte to niekde za dvere, alebo proste niekde len do reku to tak položíte a to ide v kuse. Malá spotreba, to je vynikajúca vec, že je malá spotreba energie. No, áno. Ja mám otázku v tej RS232, čo tam je. Áno. To je trend, že na routeroch sa stále používa na nejakú konfiguračnú konzolu, tá 232, že na notebooku už nemám. Takto. Treba tie redukcie a... Hej, no ja mám ten istý problém, hej, že tu už není žiadny nič, že musím mať preklad. Ide o to, že akékoľvek sieťové zariadenie komerčné, či si kúpite Cisco, Juniper, aj, alebo čokoľvek, všetky tie zariadenia majú konzolový port. Konzolový port je sériové rozhranie. Či to sériové rozhranie alebo konzolový port vyzerá takto, ako tu klasické RS232, alebo to vyzerá RE45, ale v podstate tam máte 8 pinov, čiže ako sériové, je úplne jedno, hej, ale je to konzola a je to sériové rozhranie. Je to z toho dôvodu, že vy keď stratíte akúkoľvek network konektivitu proste na to zariadenie, že odpílite si SSH, odpílite si telnet alebo web alebo čokoľvek, tak musíte k tomu zariadeniu vedieť nejak pristúpiť a dať ho do nejakého default stavu alebo ho prekonfigurovať alebo mu znova si povoliť ten prístup cez sieť. Takže to je jediná možnosť, je tento port. Dôležité ale je povedať, že aj PFSense, aj tento open source software, viete tento port locknúť. Čiže keď to zariadenie, ako my ho, že my ho napríklad prenajímame zákazníkom, tak ho dáme k zákazníkovi, ale ten zákazník, keď sa aj sem pripojí káblom, tak si to pýta od neho meno, heslo. Keď sa pripojí cez web alebo SSH, tiež si to pýta meno, heslo. Ak ho nevie, tak má smolu. Hej. Čiže, ale takto fungujú všetky sieťové zariadenia. Čiže to je asi odpoveď. Aj routere, aj switche, čokoľvek. To není trend, to je štandard. Jednoducho, keby ste to tam nemali, tak to zariadenie ani neviete obsluhovať. Ja som myslel, že tak foto 232 tam dať a na USB môže byť. No, alebo... No, neviem, buď ten software v tých zariadeniach ešte z minulosti je hlavne stavaný na to RS232, alebo je to celé jednoduchšie ako robiť to, že pripojíte to cez USB a nejako to budete konfigurovať nejak cez nejaký ďalší software, hej. Že to je... keď potrebujete v podstate command line, hej, potrebujete tam napísať 4 príkazy a rozbehne sa vám základná komunikácia a už ste potom cez sieť, cez web. Čiže taká je asi filozofia akéhokoľvek vendora networkingového. Tam išlo skôr o to asi integrovať do toho ten USB prevodník 232, hej, tam vôbec nebude ten 232, bude tam len to
To je challenge. No, tuto ja si to nevyberám, ale veľmi som rád, že to tu je, hej, lebo inak by to v podstate nebolo vôbec možné proste nič s tým robiť. Hej, alebo to vôbec akože ani spustiť na začiatok. A to USB, keď sem nahráte Debian, tak tam môžete mať externý disk. Napríklad. V tomto prípade tam viete dať ten 3G modem a viete to mať ako záložnú linku. Hej. Alebo aj ako primárnu linku, keď ste niekde v lese, alebo ja neviem, niekde mimo Wi-Fi, alebo mimo ethernetové konektivity. Dobre, takže ďakujeme. Ďakujem a ja.